OK. Takže sme tu zas na ďalšom rozhovore, opäť s rapperom, sľubujem, že to už na budúce obmeníme, ale museli sme to dať, lebo vedľa mňa už sedí... Museli, čo? Chod do piče, prosím ťa. Kokodíže museli. Museli sme to dať, lebo Separ vydal tretí album, solový, a znie to všetko krásne, ale prenechám už tebe rovno slovo, hlavne ťa tu vítam vo Flejsi. Ahoj. A môžeš nám hneď z fleku predstaviť tvoj tretí solový album. No, čo by sa k tomu dalo povedať? Ja neviem, väčšina ľudí, čo ich to zaujíma, tak to už asi počula, takže názor je podľa mňa viac na nich, jak na mne, keďže hodnotiť nejak svoju prácu mi prípada také priebané, ale ja si myslím, že celkovo je to album, ktorý je najvyzretejší z tých všetkých, čo som spravil, podľa mňa. Uh-huh. Je tam najviac tém, ktoré momentálne žijem, a takisto tam nájdeš klasiku moju egotripovú a tieto kokotiny. Takže je tam všetko, čo tam malo byť, a podľa mňa tam není nič, čo by tam byť nemalo, a podľa mňa tam ani nič nechýba. Prejdeme k samotnému albumu. Mňa by zaujímalo, že ako ťažké pre teba býva, keď je toto už tvoj asi 7. album celkovo. Či býva ťažké prísť vždy s novými témami, či niekedy sa prisiehneš pri tom, že už možno nemáš o čom písať, alebo ťažšie sa prichádza s novými nápadmi, že ako toto riešiš? Jako je to halus, že na Slovensku tie veci, čo sa spravilo neurekom, ty kokoda, mm-hmm. to sa proste nedá vždy jakoby dojsť na niečo, čo nikto ešte nepovedal, a to sa asi ani už nebude dať, pretože ten rap celosvetovo je taký, že už Hej. sa rapuje o vidličkách, o ty kokoda, o košíkoch nákupných, hoci čom sa rapuje, takže toto není podľa mňa taká priorita, že doniesť niečo, že to je téma, čo ešte nikto nepovedal, skôr, mm-hmm. keď vieš tú tému podať tak, jak ešte nikto nepodal. To je podľa mňa úplne pohode, lebo to mm-hmm. ti ani nedojde, že vlastne rapuje ten človek už niečo, čo niekto rapoval. Jasné. A na tomto albume tie témy, čo sú, nevznikali tak, že ježiš, teraz robím album, tak musím vymyslieť niečo, čo niekto nedal. Ja som proste písal, vylieval som sa z toho, čo som chcel písať, a preto to vzniklo tak, jak to vzniklo. Však to bol za 3 mesiace hotový album, uh-huh. a ja si nemyslím, že je nejaký úplne plítky alebo tak. Neviem, jasne. Na Refreshery si robil ty tú recenziu? Nie. Dobre, bol som si musel dať na piču potom. Ty by si to nespravil, nie. Není to proste album, ktorý bol definovaný tak, že ja neviem, musím písať niečo, čo akože ma úplne odrazí od ostatných niekam do piče, a ja budem ten, mm-hmm. ktorý hovorí niečo, čo nikto nevie. Ja nie som mesiáš, ja som rapper, takže rapujem veci, ktoré... Jasné. A je to už druhý album, kde máš svoju vlastnú dceru už na svete, a mení to nejak tvoj pohľad na hudbu vôbec? Alebo keď píšeš skôr tracky? Na život ako taký, vieš, ten rap vzniká tým, jak žiješ. No jasné. A to, jak žijem, sa odráža na tom, že sa mi narodila dcera. Takže už to není, ako to bolo predtým. Dosť menej mi jebe, ak mi jebalo. Uh-huh. A dosť viac som doma, ak som býval doma. Jasné. A nemám ani taký ten prístup zbrklý, vieš, rýchly, priebaný, výbušný, ak som mával. Takže tie veci Jasné. sa aj úplne inak vyvíjajú, ak sa vyvíjali predtým. Tak prejdeme na ďalšiu vec, a to je vec Nesmrteľný s Addisom. Uh-huh. A ty tam rapuješ aj o tom, čo už viackrát si omielal, že naznačuješ, že mladí ľudia často u nás ako keby premrhávajú svoje životy až do nejakého stredného veku, tak mňa by zaujímal názor tvoj na toto, že či ľudia moc čakajú na to, kým budú mať deti a nevedia sa vschopiť alebo niečo také, obzvlášť na Slovensku. No, u nás je strašná tendencia toho, pardon, že rodičia, školský systém a celkovo dospievanie mladého človeka je vedené tým, že ho strašia. Uh-huh. Nebudeš mať zlé, nebudeš mať dobré známky, nenájdeš si prácu. Nebudeš mať titul, nebudú k tebe pristupovať tak, že ti dajú finančné hodnotenie, ktoré stojí za to. Uh-huh. Nebudeš proste hento, nebudeš tamto, tak si v piči. Je to kokotina. Proste v školskom systéme sa zabíja individualita jedinca, čo znamená podľa mňa to najhoršie, čo sa môže človeku stať, pretože ty, keď máš nejaký potenciál na niečo, uh-huh. tak miesto to, aby tá škola rozdelila tie deti na také a také a také triedy, na vizuálnych ľudí, ktorým stačí to vidieť a vedia to, na audio ľudí, ktorým to prečítaš a vedia to, vieš, alebo na ľudí, ktorí majú umelecké sklony a potlačali to ostatné a vyťahovali to, čo je v nich dobre, tak vlastne potlačia, čo je dobre, a vyťahujú zbytočné kokotiny, ktoré sa v živote nepoužijú v živote. Čo je veta jak lusk. Ale u nás je hrozne veľa mladých ľudí takých, že hovoria, že ale tebe sa ľahko hovorí, keď už si tam, kde si,
a mne sa tak ľahko akože nežije, ja nemôžem, ja nemám také možnosti. Mm-hmm. Je to pičovina, ja som z tej istej vrstvy ako väčšina ľudí, možno z horšej, som z takých istých pomerov, žil som na takom istom sídlisku a takisto sa mi na začiatku všetci smiali, že to sa nedá. Mm-hmm. Dnes je to proste tak, ako to je. Je to o tom ísť za tým cieľom a mať úplne piči, čo sa deje okolo. Je to 10-ročná investícia času, peňazí, všetkého sklamania, ty kokot. Do niečoho, ale potom vždy sa proste tá vec nejak otočí a priniesie úspech, pokiaľ nejsi proste čurák, ktorý má motiváciu, že bude mať peniaze, vieš, to není dobrá motivácia. Jasne. Správna. Ale nemyslíš, že sa to možno aj ľahšie hovorí, keď si niekto, kto má umelecký talent, chápe, že to je predsa špecifická situácia? Ja nehovorím, situácia. Že máš byť umelec, že máš byť umelec, vieš, keď máš hlavu na čísla, hej, tak... Čiže chápe, že na niečo školy musíš mať. Jasné, ak chceš byť doktor, ak chceš byť právnik, ak chceš byť niečo v tej sfére, kde ten titul vyslovene potrebuješ, samozrejme nepopieram, že to je potrebné, pretože je to nejaký artikel, ktorý potrebuješ k vykonávaniu tej činnosti. To je pohode. Ale povedzme si na rovinu, 90% detiek nemá vlohy ani nejakú mentálnu alebo inú danosť sa učiť a prijímať vlastne tieto informácie a dostať ich na taký stupeň, že dostane nejaký titul. Čiže väčšina tých detiek je taký, že sú to väčšinou flákači, ktorých nič nebaví a nemajú v ničom záľubu. A ja hovorím presne o týchto ľuďoch, že koľko niekto proste premrhá svoj život celý tým, že sa zajebáva po lavičkách a pičuje na všetko, čo je. Nechá sa živiť od matky do 40 rokov a zomre sám v byte s mačkami, lebo žiadna žena nechce chlapa, ktorý sa nevie postarať. To znamená, že presne o týchto ľuďoch hovorím, že skús ty kokot niečo robiť a nájsť sebe potenciál toho, čo vieš robiť, lebo každý vie niečo robiť. Neexistuje človek, ktorý nevie akože nič. Taký človek není. Takže ja si myslím, že treba skúšať. Ja myslím, že moc veľa ľudí zbytočne chodí na vysoké školy u nás asi. Myslím si, že určite. Lebo a hlavne väčšina z tých ľudí chodí na vysokú školu ne kvôli sebe, ale kvôli tomu, že ja som to slúbil mame. Jasné. Veš, a to je to hovno. Dobre, ďalšia skladba, čo ma zaujala, je Stroskotany. Mm-hmm. Takže čo nám k tomu vieš viac možno povedať, než sa nachádza v tom samotnom tracku? Vieš čo, ja som kedysi časť puberty neskorej trávil v Novom živote, čo je dedina, pri Zlatých klasoch. Tam som vyrastal, nejakých 4-5 rokov som tam býval. Mm-hmm. A bol tam taký týpek, tam tá domáca partia tých cigošov si ma zo začiatku nešla. Trochu ma fakovali a tak. A tento jeden proste bol taký normálny, som sa s ním začal viacej baviť. Uh-huh. Potom si ma časom tak zastal medzi tými chalanmi a ja som potom tak skenoval tamto okolie. A z tých všetkých vecí, čo tam som proste pozažíval, videl, počul a priamo teda od nich, tak som poskladal akoby príbeh jedného človeka. Není to človek, s ktorým som vyrastal, není to človek, ktorého som poznal od detstva. Je to proste storytelling, ktorý je ale poskladaný z vecí, ktoré sa diali v podstate vtedy tam priamo okolo. Uh-huh. Len som akoby dal dokopy viac príbehov do jedného. Aha, čiže to není jeden človek. Není to jak pri Stroskotanej, ktorá bola čajka, ktorú som poznal osobne dosť dlhú časť života. Ale je to človek, ktorý aj viem, ktorý to je, ale je to poskladané z príbehov, ktoré sa ku mne dostali. A tak ono sa niečo také stalo asi veľakrát rôznym ľuďom, že? No, práve. A mňa by zaujímalo, že či, akože ťažko sa na to odpovedá, že či plánuješ možno aj do budúcnosti, ale toto je jedna z tých vecí, ktorá je na Bulldozeri, ma kedysi bavili najviac. Vec, ktorá sa z rapu vytratila, to sú storytellingy, ktorým kedysi kráľovala moja reč istú dobu. Mm-hmm. A nejak to proste odišlo. A mne príde, že aj keď spolu sme na party alebo s hocikým, tak máš milión zaujímavých príbehov, ktoré sa ale takmer nikdy nedostanú do žiadnej skladby. Ja neviem, čím to je. Vôbec neviem, čím to je. Ja si myslím, že koľko 90% rapperov, keby napísalo len tenkú knižku, jak je Malý princ, tak je plná externých periel. Perlí. No ale to platí aj o tebe, že prečo sa viac neotvoríš v tomto smere, že... Tak sú veci, ktoré nechceš povedať na hlas. Nemôžeš, jasne. Nemôžeš povedať na hlas. A týkajú sa ľudí, ktorých nechceš menovať alebo nechceš sa tomu vracať. A sú potom príbehy, ktoré mi neprídu mne zaujímavé na to, pardon, aby som o nich točil skladbu. Jasné. Takže možno časom. Ja viem, že ešte možno príde nejaký album, ktorý bude úplne definitívne posledný a budem o tom presvedčený a ten album chcem poňať tak, že s ním nepôjdem už ani na túr.
a iba proste napíšem veci, presne takéto, ktoré nie sú určené do klubu, nie sú určené na to, aby si sa vedel na ne baviť, nie sú určené na to, aby to vôbec počúval niekto, alebo je to vyslovene, aké by som si ja napísal nejaký denník. Jasné. A ten zrepoval. Čiže taký opak albumu Pirát, ktorý bol čisto vedme koncertná. To bol klubový album, no jasné, jasné. Ale ja som vtedy potreboval taký album z toho dôvodu, že som nemal čo hrať v podstate. Čiže som potreboval album, ktorý bude obsahovať aj veci, ktoré sa dajú hrať na koncertoch. Keďže mne začalo viac a viac ľudí chodiť navštevovať tie koncerty, tak som proste potreboval niečo, čo sa dá hrať v klube, vieš. A bolo to asi aj tam, keď nastala nejaká tvoja možno hudobná renesancia, lebo ty si kedysi bol rapper, ktorý striktne odsudzoval takú tú komerčnejšiu cestu a potom sa to zmenilo, ako sa to stane vlastne u každého, kto zachytí nejaký úspech. Že bol to vlastne aj ten dôvod, že... Ja si myslím, že to je extrémne prirodzená vec. Ten bod, kedy sa ti začne dariť, to nazvime, sprevádza to, že ľudia majú o to väčší a väčší záujem a ty si akoby vylažeš z nejakej ulity svojej, kde nikomu nechceš pustiť dovtedy a chceš proste povedať alebo zažiť veci, ktoré si doteraz nezažil, nevidel, nehovoril o nich. Jasne. A chceš to nejako podať. Ja som stále iba rapper, ktorý reflektuje presne to okolie. A vtedy sa mne začalo diať v živote to, že koľko zrazu som bol v plných kluboch, zrazu som býval na pekných hoteloch, zrazu proste boli ľudia, ktorí sa so mnou chceli fotiť, zrazu a to proste chceš, nechceš na určitú dobu, niekomu je nastalo, ale väčšine teda, aspoň teda mne sa tak stalo, ti zajebe. Na určitú dobu ti zajebe, stratíš sa. Jasne. A ja som sa stratil v tom, že som proste začal extrémne hýriť, užívať si ten život a vtedy som nemal chuť písať o tom, že jaké je to ťažké alebo aký má niekto ťažký život alebo že takto musíš žiť, aby si bol dobre namotivovaný alebo vieš, proste som chcel iba sa baviť. Jasne. Ten album je odrazom toho, že som sa iba bavil. Mňa nič netrápilo, vieš. Nemal som proste rodinu s deťmi, o ktoré sa treba starať. Nemal som povinnosti nejaké okrem psa, ktoré by ma proste zväzovali. Takže som napísal album, ktorý bol určený na to, že OK, idem za vami do klubu a poďme sa baviť. Poď sa so mnou baviť. On dojde v piatok do klubu, ten človek, on nechce tam počúvať útrapy alebo nejaké ťažké slohy. On chce kričať najebaný refrén. Jasné. Tak, ale myslím, že to je vec, ktorú si možno predtým kedysi nechápal, že si to potreboval vidieť. Jasné, že nechápal. Kámo, to nechápe nikto, kto nedá aspoň jednu nohu do toho sveta. Vieš, ono sa ľahko odsudzuje zo strany, kedy... Keď to nepoznáš. A iné, že nepoznáš, lebo oni vedia, že to existuje. Oni to aj vidia, keď robia niekde predskokanov a tak. Skôr oni to odsúdia preto, lebo nevedia, aký ten život okolo toho je naozaj. Oni vidia len to, čo vidia vlastne na stage. V klipoch, v textoch. Ale nevidia to, že ten život sprevádza to, čo rapuješ. Oni si myslia, že on rapuje teraz tak, aby to prispôsobil tomu, že sa na ňo chodia baviť ľudia. Jasne. Ale ten človek pritom iba stále je v tom istom, že opisuje to, čo sa okolo neho deje. A oni to nepoznajú, lebo im sa to nedialo nikdy, že majú, ja neviem, majú naplnený klub a potrebujú proste tých ľudí udržať hodinu v zábave. Nepoznajú to. A keď sa začneš baviť, naozaj, že baviť, a vidíš, že tí ľudia majú z toho radosť a teba to baví, tá tvoja práca, že tam chodíš a bavíš sa s nimi, tak proste chceš im dať energiu, ktorá ich udrží na nohách, udrží proste vo vare a to im nedáš proste vecami, ktoré sú storytellingy. Jasné. Ďalšia téma, ktorá rezonuje posledné dni, pretože na istom slovenskom festivale sa odohrala debata, kde si jeden novinár pozval zopár reperov, medzi nimi Strapo, Tónu Suchota, Vec a ešte Laci Strike tam bol a bavili sa o extrémizme. A medzi tým padla aj otázka, ktorá smerovala na nich, ale týkala sa Rytmusa a Majka Spirita a to bola, že prečo sa oni nevyhráňujú konkrétne voči ľuďom ako Kotleba. A ty si človek, ktorý striktne rozpráva aj v rozhovoroch, že nerieši politiku, tak ma na to zaujímal tvoj názor, aj skrz to, že v skladbe Nakazený 2 ty si nepriamo tam v podstate komentoval Kotlebu. Ja si myslím, že žiadny reper by nemal určovať, čo iný reper má repovať. To mi príde extrémna pičovina, pretože
sú ľudia ako napríklad ja, ktorí majú politiku v kokote a nebudem sa vyjadrovať o niečom, o čom viem hovno. Nebudem proste robiť múdreho v nejakej téme, o ktorej neviem nič. Ja ti len viem povedať ako laik do týchto vecí, že som si zariadil život tak, že ma nejebe, kto je vo vlade. Je mi to úplne jedno a platím si tie svoje odvody, platím si tieto veci a ja neviem proste, že aké sú sociálne dávky o 3 eurá vyššie, nižšie. Ja neviem proste, že kokot, jak funguje živnostenstvo nejaké, či im dávajú pole na podnohy alebo ne. Prešiel som si všetkými týmito fázami, bol som zamestnanec, bol som živnostník, teraz mám eseročku. Ale nikdy som nejak nepociťoval to, že mám potrebu teraz vykrikovať, lebo sú o 2% horšie nejaké podmienky, ak boli pred rokom, alebo mňa toto proste nejebe. A strápuje človek, ktorý proste ide a hovorí o tom stále, hovorí o tom na každom koncerte, zaujíma sa o to, možno o tom vie, alebo teda asi pravdepodobne o tom vie dosť veľa, tak sa vyjadri k tomu. Jasné. Ja o tom viem piču, tak sa k tomu vyjadrovať nebudem. Nechápem to, prečo by sa niekto iný mal vyjadrovať k niečomu, čo ty si praješ, aby sa on vyjadril. Na čo je to dobré, vieš, že čo tým je ako dosiahnutelné, vieš. Napríklad Spirit je človek, ktorý mladým ľuďom stále štepuje to, aby bola znášanlivosť nejaká medzi ľuďmi, aby sa neriešili proste konflikty, pičoviny. To je niečo veľmi podobné, ako pičovať na ľudí, ktorí propagujú rasizmus. Len je to povedané v modrom. Oni to hovoria v červenom, on to hovorí v modrom. Proste v rámci znášanlivosti. Paťo, podľa mňa nikto na Slovensku nepomohol cigánom v sebaúcte viac ako Paťo. Jasne. Nikto, kámo. To znamená, že čo vlastne spôsobil? Že takisto akoby ľudí, ktorých títo nejakí kotlovci alebo niekto, o kom sa oni tam bavili, odsudzujú trebárs, alebo nejakým spôsobom degradujú, tak on ich podporil. To znamená, že tiež urobil niečo preto. Jasné. A to je jedno, z akého uhla to posunieš do priestoru medzi tých svojich fans. Proste tým, že on to nepovedal tak, jak on si predstavuje, aby to povedal, tak to neznamená, že neurobil nič v rámci tej oblasti. Takže ja si myslím, že tá debata, ja som nevidel, iba viem, o čom cca bola podľa mňa úplne bezpredmetná. Úplne. Ale vieš, chápeš, nie, tak ty ako interpret, samozrejme, nechcem ti nič diktovať, ja len hovorím, že keď máš nejakú platformu, vďaka ktorej môžeš možno ovplyvňovať názor mladých ľudí. A keď nesúhlasíš s extrémizmom, či si nemyslíš, že v podstate normálne, keď Strapo alebo hocikto povie, ja som nepovedal, že to nie je normálne. Jasné. Normálne to je, ale je to normálne pre ňo. Hej. Pre mňa je normálne napríklad sa venovať tomu, tým, že mám detská z nich, ani jeden okrem veca Láciho deti nemá. A neriešia ešte tú stranu toho, že čo moje dieťa. Ja sa skôr snažím dať tým deckám do hlavy to, že ani škola, ani podobné tieto sračky, ktoré im furt jebú do hlavy, nejsú tak podstatné ako to, že nájdeš niečo, čo ťa naozaj baví, si v tom naozaj dobrý a pomôžeš tomu, aby si v tom prosperoval, napredoval a časom sa živil. Pretože nič není dôležitejšie ako spokojná spoločnosť a spokojná spoločnosť ako taká vznikne len vtedy, keď budú šťastní ľudia ako jednotlivci. Ja pomáham tomu, aby jednotlivci z tých detí, aby vyrastli jednotlivci, ktorí nebudú zamindrakovaní, zafrustrovaní, debili. A tým pádom taká spoločnosť možno časom nebude ochotná voliť neonacistov. Jasné. Pretože bude mať v sebe úplne liberálne a iné sklony a proste budú to ľudia, ktorí nebudú musieť frustrovaní sieť za kompom a riešiť, že či naozaj sem teda idú černoši nás znásilňovať. Jasné. Čiže tvrdo stojíš za tým, že nestaráš sa a... Mám to v kokote. Pokiaľ sa ma to osobne nedotýka, berem to proste egoisticky. Jasné. A je mi to jedno, či tam proste je henten alebo henten alebo henten. Ja sa snažím, aby som sa ja mal dobre, moja rodina mala dobre, aby sme boli zdraví, šťastní ľudia, ktorí nemajú proste strach z toho, že a čo keď neonacisti, vieš. Ja si na to nespomeniem, pretože som na záhrade s deckami a máme sa dobre. Nesedím proste za kompom a ježiš, čo oni zase vyviedli. A to je proste život v strachu. Ja nechcem žiť v strachu. Ja proste nechcem byť človek, ktorý sa zaoberá témou, ktorá sa ešte nedeje. Vytvárať si nejaké scenáre dopredu, ktoré sa ešte nedejú. Keď sa budú diať, tak to budem riešiť. To proste, tak ako ty ako človek si môžeš dať hociaký cieľ, hociaký dopredu vizuál, čo budeš jak robiť a nikdy to nebude tak, ako si to naplánuješ. Vždy príde do cesty niečo, čo pozmení tú cestu, možno sa to ani nepodarí a skúsiš to niekde úplne inde. A ja nemám čas ani chuť tráviť čas tým, že sa budem zaoberať proste nejakou politickou
stranou a či nás ohrozuje alebo neohrozuje. Uh-huh. Kým necítim ohrozenie, chcem žiť život naplnený proste tým, že sa radujem a užívam si plody svojej práce a užívam si svoje deti. Jasné. A nechcem proste byť zaseknutý v tom, že budem proste pátrať a hľadať, čo, kto, kde, jak spravil. Ku mne sa tieto informácie dostanú tak, že keď je to fakt nejaká veľká kauza, tak mi to povie 5 kamarátov a tak sa o tom dozviem. Jasné. Čiže bereš to ako moc nafúknutú bublinu. Hej, že? Ja si myslím, že to je proste presne preto boli asi zvolení do vlády, lebo ľudia v tej dobe, kedy tie voľby boli, videli, že vo svete proste sú imigranti a proste tmaví nejakí ľudia, ktorých koniec koncov má 90% ľudí v koreňoch, v génoch, hoci kde. Proste všetci sme, nikto z nás není, že kokos briliantovo, diamantový elf s modrými očami, proste není. Všetci sme proste nejakým spôsobom križovatky. Uh-huh. A je to úplne normálna vec, keby sa tie gény nekrížili, tak proste tí ľudia pokapú, lebo by boli geneticky už slabúčky po jednej línii nejakej rodovej. Takže vždy sa to krížilo, vždy sa to krížiť bude. A oni proste len ľudí vystrašili tým, že sem teraz mieria proste hordy nájazdníkov, čo nám budú znásilňovať ženy. A preto ľudia zo strachu podľa mňa zvolili extrémistov alebo nejaký extrém, ktorý v tej vláde bol ponúknutý, pretože mysleli, že to je ten faktor, ktorý ho chráni. Jasné. A myslíš teda, že to je nejaká vlna, ktorá prehrmí? Úplne. Tak dúfam, že máš pravdu. Mám. Dobre. Tak sme si troška uleteli. A vrátime sa späť k hudbe, čo bude skok jak vínko, ale značnú časť práce na tomto albume odviedol aj Matej Straka. A mňa by zaujímalo, že ako ste sa vlastne dali hudobne dokopy, lebo veľa ľudí bolo prekvapených aj z toho dokumentu, že dokáže také veci, aké dokáže. Čau, Mák. To je, ja neviem ani vlastne, ako to vzniklo. My sme spravili spolu feed, to sú roky dozadu, ja sa s Maťom poznám 10, možno 11 rokov, kedy v Pezinku už mali oni svoje štúdio, my sme tam nejakých pár vecí vtedy dávno nahrávali a ja som netušil, že robí hudbu. Ja som myslel, že má svoje štúdio, kde on je zvukár a robí si nejaký takýto svoj projekt, oni už vtedy asi podľa mňa rapovali, o čom som ja nevedel, no a potom sa naše cesty nejak spojili vo featuringu 10 minút a vtedy sme to nahrávali, myslím, u ňoho štúdiu a ja som si povedal, že vystredal som veľa štúdií, nahrával som hocikde a tam mi to bolo proste sympatické, nemal som to ďaleko od domu, tak hovorím si, že nahrám to tu. A zistil som počas prvých dvoch, troch skladieb, že s tým človekom si proste rozumiem nadštandardne, čo sa týka hudby, čo sa týka jeho ako človeka a zrazu to proste bolo také, že jak sme spolu spravili viac vecí, že som nemusel povedať niečo, čo som chcel, aby urobil a on to spravil. Alebo som nahral slohu a vedel som, kde som spravil pičovinu, že to chcem ísť znova a jak sa vypla stopa, tak on mi do komanda povedal presne to isté miesto, že toto podľa neho či nejdeme znova. Že proste videl som, že si extrémne rozumieme vo všetkých smeroch, čo sa týka toho hudobného nejakého tvorenia, takže ja si myslím, že to je to najlepšie, čo sa pri tvorbe albumu interpretovi môže stať, možno práve preto vznikol ten album tak rýchlo. Mne išlo písať, to je jedna vec, druhá vec, že došli dobré hudby, ale tretia vec je, že s týmto človekom som nemal námahu, nemal som proste starosti, nemal som nervy, že proste nechápe, čo hovorím, lebo boli aj takí zvukári, ktorí som 10 krát povedal jednu vec a on nepochopil ani na 10 krát, čo má spraviť, alebo čo by som chcel, aby urobil, tak som proste musel dojsť na budúce. A to je to, čo so Strakom sa mi nestávalo a vlastne som v priebehu toho, a vedel som to už aj skôr, ale zistil som v priebehu toho, že ten človek je aj produkčne úplne brutálne ďaleko, aj liricky ďaleko. Čiže som s ním spravil aj veci, aj mi spravil hudby a myslím si, že tam není o čom. Jasné. A ďalší človek, ktorý ma zaujal na tom albume je King Ivan, ktorého poznajú možno starší z Made to Made. Tak to by ma zaujímalo, že ako si sa k nemu dostal, lebo vlastne on dlhú dobu o ňom aspoň mne sa zdalo, že nebolo počuť. Tak on žil v Amerike dlho. Aha. On spolupracoval na projektoch s Redmanom, s Methodmanom, blablabla. Žil v New Yorku a ako tam sa venoval produkcii. Potom sa vrátil naspäť na Slovensko, myslím, že kvôli mame. A tu sa
asi pravdepodobne za ten čas, čo bol preč, to jeho zázemie nejak rozplynulo. A on stále hrá, on stále tvorí, ale není tak na očiach, vieš. To je jediná vec, čo podľa mňa je taká akože na piču. Ale ten človek má doma 200-300 rozrobených vecí, vieš, to on produkčne a hudobne stále aktívny človek hráva, má svoju kapelu a nejaké rozbehnuté projekty. Podľa mňa urobí aj album čoskoro. Jasné. Ale on ako interpret už v dobe Made to Made, ja si pamätám, keď sme mali koľko 19-20 rokov a sme na tie skladby nomen A v troch nábytoch extrémne žili. Jasné. A my sme zrobili s Maťom Strákom hen tú skladbu Prosecco a hovorím si, že čo s refrénom, že dajme tam, ja neviem, že niečo, čo bude naozaj funk. A obidvoch nás naraz napadlo, že koľko, že veď King Ivan. A mu zavolal, tým som mu zavolal, hej. A on hovoril, že už dlhšiu dobu mal v pláne som niečo robiť, čo mňa celkom aj prekvapilo. No a dali sme to dokopy, spravili tú vec, on tam spravil vlastne živé nástroje, dohrávky, dýchové nástroje, kokot, klavír, vokoder, všetko a tak vznikla tá vec celá. Okay. Dostali sme, ak sa nemýlim, dva klipy zatiaľ k albumu. Chystajú sa aj nejaké ďalšie? Akože rád by som, uvidíme, jak to povedia, nechcem zatiaľ nejak konkretizovať, že aké, ale snažím sa napredovať v tejto tematike. Takže snáď budú, no. Ale netočí sa teda nič. Zatiaľ. Točí sa piatok. Točí teraz sa piatok. Budúci. Nechceš prezradiť na akú zatiaľ skladbu? Zatiaľ ne. To chod do piče. Zabri. Dobre. Dobre, pán. Turné k albumu musí byť. Je. Takže bude to niečo špeciálne? Budem sa o to snažiť, no. Bereme prvýkrát vlastný stage, vlastný zvuk, vlastné ledky, vlastné CEOčka, ohne, hostia, blá, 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 niečo okolo toho. Vlastné hostia. No, nová show, vlastný hostia, strop. Bude to nová show samozrejme a je to od začiatku, alebo od polky septembra do polky novembra a sú tam vlastne veľké spadové oblasti. A potom budúci rok budeme jazdiť akože tie menšie mesta, len tá show. Tým, že je naozaj nabitá vecami, ktoré bereme so sebou, stojí viac ako si väčšina klubov vie dovoliť, takže jasne. Máme to postavené viac menej na veľkých kluboch a halách. A budete aj dáme sprevádzať na tomto turné, alebo je to solo? Myslím, že ne, lebo on robí solo album, ktorý chce vydať ešte tento rok, čiže on si pôjde po svojej línii nejaké, vieš. Jasné. A toto ma ešte zaujímalo, že dáme vydáva asi na vašom spoločnom labeli, takže či by si nám vedel prezradiť, že v akej situácii je jeho solo? Jako podľa mňa hotové. Ale on má stále nejaké nápady, nejaké výhrady, vieš, tak stále to nejak mení. Takže jasné, objavíš sa na ňom asi aj ty, predpokladám. Zatiaľ som nič nenahral, tak uvidíme. Nezavolám ma ešte. Jasné. Tak mňa zaujímalo, že čo teda ďalej? Hovoril si, že možno ešte nejaké ďalšie solo, alebo ako vidíš v budúcnosti svoju kariéru? Jako uvidíme, ak ma to bude baviť, vieš, nič, čo ťa nenapĺňa, nemá zmysel nejak na silu robiť. Zatiaľ je to pohode, zatiaľ ma to baví, zatiaľ aj ľudia reagujú na to dobre. Pokiaľ budem vidieť nejaký pokles toho, že to začnú mať piči, alebo ja budem s nechuťou chodiť na akcie, tak sa na to vyserám. A jasne. Tá doba príde vtedy, keď príde. A čo sa týka projektov, tak určite podľa mňa vznikne ešte jedna DMSK a možno ešte jedno solo. A máš nejaký alternatívny plán okrem hudby? Do budúcnosti? Niečo, čo by ťa mohlo živiť alebo baviť? Ešte chcel by som nerobiť nič. To je dobrý plán. To je plán, ktorý je super. Nikto podľa mňa, alebo väčšina ľudí, ktorí zažili tento spôsob života, že si sám sebe pán, sám si určíš, kedy čo budeš robiť, jak to budeš robiť, tak už asi sa nejak nebude schopný vrátiť a aklimatizovať v prostredí, kde je niekto tvoj šéf, zarobíš toľko a toľko, keď tam budeš odvtedy dovtedy. Jako neviem si to moc predstaviť. Človek si zvykne na všetko, keby ti odrezali nohu, zvykne si na to, ale tebe odrežu za chvíľu. Môže byť ináč. Ale nechcel by som ísť znova do práce, takže chcem určite robiť niečo, čo budem robiť sám na seba. Jasné. OK, tak to je asi najlepší spôsob, ako to ukončiť, takže ja ti ďakujem za rozhovor. A ty to sleduj. Vidíme sa na túru.